Ahojte pri dnešnom videu. Dneska sa naučíme, ako si strihať mladý vinič. Toto je vinič, ktorý bol vysadený na jar roku 2024. Minulý rok bol zostrihnutý na dve očka. A vzhľadom na to, že sa mi sem dostala vysoká zver nedopatrením, tak mi to poobhryzali. Tak ono aj tie prírastky sú už nie natoľko vyzreté, už to nestihlo natoľko vyzreť. Pestujem len stolové odrody a niekoľko samorodiakov takzvaných. A ukážeme si, že aj vo výške 254 metrov nad morom sa dá dopestovať pekné stolové hrozno. Vo videách si ukážeme aj ako rozmnožovať. Ja mám všetko len zakorenené odrezky, nepoužívam naštepené. Vzhľadom na to, že to je lacnejšia varianta a dobrá varianta, si myslím, pre každého začínajúceho pestovateľa. Samozrejme ten stolový vinič rastie v rôznych podmienkach rôzne, každý je iný, každý je svojský, každý potrebuje rôzne podmienky na svoj rast a to sa vám preukáže časom. Potom budete vedieť, či si daný vinič necháte, alebo ho vykopete a nasadíte si druhý, ktorý vám bude lepšie rásť. Tento rok boli aj silné mrazy, mali sme tu okolo -15, tak uvidíme, či aj niečo povymrzalo. To sa bude musieť samozrejme odstrániť a k tomu prispôsobiť aj daný rez. Dnes si ukážeme, ako strihať vinič na formu Giot. To je vlastne na jeden alebo dva ťažne, ktoré sa zahýbajú do strán. Tých možností je veľa, akým spôsobom strihať stolový vinič, ako ho viesť. My si dneska ukážeme tento. Na strih viniča si pripravíme aj nejaké náradie, a to je napríklad podkolienka, na ktorú si klakneme, aby sme neklačali na mokrom, na studenom. Ďalej si nejaké vedierko, do ktorého si budeme dávať prípadný odpad zo strihania plastový, napríklad ten. Ďalej potrebujeme kvalitné naostrené nožnice, nejaký dobrý balzam na zatieranie prípadných rán, vyväzovacie nožnice, kliešte a prichystal som si aj plátkový nožík, lebo som sa rozhodol, že okolo kmienkov si budem dávať takúto perforovanú rúru nakrátenú zhruba na nejakých 15 cm, ktorá sa bude dávať ku kmienku a bude to na to, aby keď budem kosiť, aby som si nezasiahol do viniča, prípadne aby tam nevznikali ďalšie rany a ďalšie možno choroboplodné zárodky, ktoré by sa mohli dostať do kmienka. Môžeme začať so strihom. Takže prioritne si vždy pozriem ten kmienok, pozriem si drevo, ako je vyzreté a tým aj budem pokračovať. Toto vyzerá, že je celkom dobre vyzreté. Nejaká zvyšná perenospora tam asi je. Tej perenospore sa dá ešte zabrániť, aby sa na kmienkoch neprejavila postrekom v neskorých mesiacoch mednatým prípravkom. Takže v prvom rade si odstrihneme tieto čapiky, ktoré nám tu vznikli po minuloročnom reze. Odstrihujeme si pásky, povyhadzujeme. Očistíme si kmienok čo najlepšie od starých úponov, ktoré ostali na viniči. Drotienky si môžeme očistiť. Budeme sa snažiť dodržiavať niektoré metódy strihu Simonida Sirch, a to je napríklad prúdenie miazgy, aby bolo plynule z kmienka prechádzalo, nie aby tam bolo veľa bočných výhonov, aby bol čo najlepší asimilačný príjem do kmienka. Samozrejme kmienok si budeme vyväzovať k roxoru, aby bol čo najkrajší, najrovnejší. Pri metóde Simonida Sirch sa snažíme zasahovať do starého dreva,
len veľmi málo. Preto si aj budeme ťahať na ten spôsob, aby sa nám to nestávalo v budúcnosti, že by sme museli zasiahnuť do staršieho dreva, ako je trojročné. Keď si tu pozrieme, ideálny na kmienok, čo sa týka hrúbky, by bol tento, ale ja som sa rozhodol, že si nechám tento, aj keď je tenší, ale na vrchu už je silnejší a to prúdenie tej miazgy bude plynulejšie. Nebude cez žiadne bočné výhony. Tým pádom sa tam bude lepšie tvoriť aj asimilácia látok, ktoré vinič potrebuje. Za každým sa snažíme si očistiť aj kmienok od uschnutého dreva čo najlepšie. Vzhľadom na to, že na kmienku tejto kôre prezimujú škodcovia. Je to dobré robiť drátinou kefou, keď sú už silnejšie tie kmienky. Nemusíme sa bať úplne takto dočista, do hladka. Očistenú kôru nikdy nehádžeme na zem, ale hádžeme si ju tiež do vedierka, poprípade nejakého druhého, keď to nechceme miešať s plastami a buď spálime, alebo sa toho iným spôsobom zbavíme. Nikdy nenechávame pri viniči, keďže sa tam nachádzajú tí prezimovaní škodcovia. Takže by to bolo kontraproduktívne to očistiť a nechať to tu. Môžeme pristúpiť k strihu. Takže ešte raz, tento si necháme, tento pôjde preč a strihneme ho zhruba v týchto miestach, aby nám ostal aspoň centimetrový čapík. Pre lepšie vyschnutie a vyzretie. Keby sme ho nechali úplne krátky, tak by nám drevo vyschýňalo a vyschýňalo by až donútra kmienku, čo nie je dobré. Takto, keď necháte aspoň taký centimetrový, kľudne aj 2 centimetrový, tak túto vyschne a na budúci rok ho zakrátime až úplne ku kmienku. Tu máme ešte bazálne očka, tie môžeme teraz odlupnúť, aby sa nám neprebudili. V ďalšom kroku si navlečem ochrannú rúrku perforovanú, ako som spomínal, aby som pri kosení nezasiahol vyžínačom do kmienka. Ona je vzdušná, ona je perforovaná, takže tam by sa nemali tvoriť nejaké plesne. A môžeme pristúpiť k vyviazaniu. A to týmto spôsobom. Budúci kmienok sa snažíme čo najrovnejšie prichytiť k roxoru, ktorý nám bude udržiavať rovinu. Môžeme pristúpiť k zahnutiu viniču, keď máme kmienok pekne rovný. Záleží to od vitality, sile viniča, ale nehávame zhruba tých 8 až 12 očiek. Tak a prvý máme vyviazaný. V poslednom kroku sme si ešte zatrli balzamom všetky rany, či už pri kmienku, alebo aj na konci. Takže máme tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kúčikov, ktoré budeme nehávať a všetky pod ním na kmienku budeme pri zelených prácach vylamovať. Tento nám bude robiť zálohu pre ďalší rok a z tohto pučika vyrašený ťažeň letorast sa budúceho roku zahne. Letorast tohto pučiku sa budúceho roku zostrihne na 2 očka a nechá sa ako záloha. Toto miesto bude aj budúca hlava.
spôsobov ohyňania ťažňa je viacero. Niekto dáva viac rovnejšie, niekto dáva viac do oblúčika. Vinič je liana a liana sa vždy bude snažiť najviac rásť z posledného pučika a najvyššieho pučika. Takže tým pádom, že my tu znížime tú rastovú schopnosť tým oblúkom posledného očka, tak sa energia bude presúvať do všetkých ostatných letorastov a budú rásť viac menej rovnako. Keby sme ho nechali iba rovno, tak nám samozrejme toto bude raz ako prvé a bude aj najsilnejšie, aj najvyššie, aj sa bude najviac ťahať do výšky. Preto sa vinič takto ohýba. Tak a môžeme sa pustiť do ďalšieho koreňa. Zase tu máme problém, že z vrchu, ktorý by bol ideálny vzhľadom na metódu Simonida Sirch, je veľmi slabý. Celkovo je to hrozno. Ten vinič nevyzerá moc dobre, moc vyzreto. Tak som sa rozhodol, že samozrejme pozačistujem čapiky minuloročné a odstrihnem tento letorast. Samozrejme odstrihnem aj pásku. Začistím staré rany. Je ten kmienok taký krivý, to sa mi moc nepáči, ale musíme vychádzať z toho, čo máme. Trošku si ho viacej prichytíme k Roxoru, aby sa nám čo najlepšie vyrovnal. Samozrejme predtým si ešte počisťujeme staré úpony. Pri tomto viniči si ukážeme ďalšiu možnú metódu, ako zostrihnúť vinič, ktorý nie je veľmi silný, veľmi vyzretý. Lebo toto tu hore, to je všetko nepoužiteľné, to je aj omrznuté a asi tomu dala aj perenospora zabrať. Tak zostrihneme si to zhruba v tejto výške, pod týmto pučikom. A pri letných prácach si dáme pozor na to, aby sme opäť vyslepili všetky tieto očka a posledné 3 si necháme vyrásť. Tam budú pekné nové letorasty, z ktorých potom už tu v tejto časti budeme vytvárať hlavu v budúcom roku. Tieto 3 letorasty ešte raz necháme a z nich si už budúci rok budeme zahyňať na ľavú stranu. Ale tieto všetky poty musíme vyslepiť. Takže ešte pred vyvezením si samozrejme zatreme rany. Ak sa nám tam dá dostať aj vrchnú. A môžeme pristúpiť k vyviazaniu kmienku k Roxoru. Nasadíme kryt z perforovanej rúry, kryt kmienku a snažíme sa kmienok čo najlepšie prichytiť k Roxoru. Ešte raz sa vrátim k zatretiu toho vrcholu. Nech je čo najlepší, pretože keby začalo slzenie, čo dúfam, že nebude, ale vždy je to možné, tak by stekalo po týchto očkách, aby ich tzv. Vyplavovalo a tým pádom by ich znehodnotilo a zlikvidovalo. Takže dá sa to spraviť ešte aj tým spôsobom, že keď už takto máte, tak môžete tento vrchol zostrihnúť šikmo od očka, od spodného očka šikmo a slzenie, voda bude stekať
po vonkajšej strane, takže nebude zatekať na to očko a nebude ho tým pádom vyplavovať. Tak a môžeme pristúpiť k ďalšiemu strihu. Na tomto viniči nemá ani jedno z ramien letorastov ideálne postavenie, každý vychádza viac menej z boku, ale keď som vždy si musíte ohliadnúť, ktorý letorast je krajší, vyzretejší a nevždy to bude úplne v ideálnych podmienkach a nie vždy sa bude dodržať úplne 100% pravidlo Simonida Sirch, ale tu pristúpim k tomu, že najprv si očistím kmienok, koľko ide čo najviac. Až úplne dolu. To sme si už hovorili, prečo to robíme a prečo je to dôležité robiť. Vyčistíme okolo, to čo nám napadalo čo najviac. Samozrejme v druhom kroku si poodstrihujeme všetky úpony usušené. To by sme mali. A teraz pristúpime k strihu. Takže ja som sa rozhodol, keďže tento ľavý je krajší, vyzretejší, že ho nechám, že ho zahnem a tento ľavý ten odstrihnem zhruba niekde v týchto miestach. Ešte si začistíme starý kmienok. Opatrne odstrihneme minuloročné. Nevždy to ide úplne ideálne, aby ste si nepoškodili letorast, a odstrihneme aj tento starý. Teraz pristúpim k zatretiu rán. Vždy to ide úplne optimálne. A tieto vysušené tie by sa už ani nemuseli, ale ja ich zatrem aj tak. A môžeme pristúpiť k nasunutiu ochrany kmienku. V ďalšom kroku si prichytíme kmienok Groxoru. Môžeme vyviazať. Samozrejme zase na nejakých 8 až 12 očiek, koľko nám bude vychádzať. Záleží to od sile rastu. Najprv si ho prichytím tu. A potom na konci. Takže na rastline sme nechali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kúčikov a všetky pod nimi budeme pri zelených prácach vylamovať. Z tohto kúčika budeme mať budúci rok zálohu, letorast sa dostrihne na 2 očka a z tohto kúčika vyrastený letorast budeme budúci rok zahyňať ako nový ťažeň. Samozrejme zatreme koniec. A máme ďalší vyviazaný. V tomto videu je to na teraz všetko a pokračovať budeme v ďalšom videu. Zatiaľ sa majte.